Takže zdravím ťa pri tomto videu, moje meno je Oskar a dnes by som sa chcel porozprávať o najatraktívnejších svaloch na mužskom tele. Dneska celkom business outfit. Určite sa už veľa z vás zamýšľal nad tým, že aká je práve tá najatraktívnejšia partia na mužskom tele a že čo máš v podstate cvičiť. Myslím, že už je to oveľa viac jasnejšie, že čo sú ich prednosti. Najprv by som ale chcel povedať, že nie každej žene sa páčia svaly, dokonca väčšina tých takých sociálnych experimentov, ktoré boli vykonávané na YouTube, čo si nájdeš, tak tam uvidíš, že proste tie ženy preferujú to také akože otcovské telo, že ten dead body type, akože cez ten taký vymakaný type, takže možno ťa sklamem, ak ti poviem, že nie každej žene sa to bude páčiť a možno za tebou bude chodiť viacej chlapcov ťa chváliť, ale myslím si, že to je tiež plus. Mal by si sa z toho tešiť, až dokým ťa ten chlapec nezačne baliť. Samozrejme veľa ľudí nebude nikdy spokojných s tým, ako vyzerá, pretože existuje taká vec, že body dysmorphia, už som to spomínal v mojom úvodnom videu trošku, ale nezachádzal som nejak do detailov. Takže to vlastne znamená, že nikdy nebudeme spokojní s tým, ako vyzeráme, bez ohľadu na to, koľko svalovej hmoty naberieme, lebo budeme chcieť byť stále lepší. Ale teraz prejdime k tým partiám. Takže prvým bodom budú ramena, keďže je to aj moja prednosť a je proste fajn mať tie ramena široké a mať úzky pas. Takže vlastne to sa volá, že V-taper, fyzik, akože by to bolo takto, že do Včka, že hore je chrbát taký široký a ja bohužiaľ nemám až taký úzky pás, ale keby som mal, možno by som išiel na kulturistiku. Na ramena sú asi najlepšie cviky klasicky tlaky buď s jednoručkami alebo s veľkou činkou a ešte upažovanie. Nie to, že rozpažovanie, ako som hovoril v svojom videu na TikToku, jeden pán ma tam opravil, ďakujem mu za to, je to upažovanie a inak sa to volá, že lateral raises. Ako druhú partiu by som dal ruky alebo konkrétnejšie predlaktia, proste keď máš že veľké predlaktia, žilnaté predlaktia, veľa dievčatám sa to bude páčiť, keď budeš proste že flexiť žilky, ale dávaj pozor na to, že by ti tu nevyskočila taká žilka. Ja už mám pretlakovanú hlavu za tie roky cvičenia, takže možno raz mi praskne nejaká žilka, cievka v hlave a proste už bude konečná. Na zapestia je fajn cvik hociaký wrist curl, buď s veľkou činkou alebo s malými, no s jednoručkami a v podstate flexia zapestia. Ešte potom je dobrý dead hang, ak chceš mať proste silnejší grip a mať viacej žilky, proste veľké predlaktia. Samozrejme, že rozhoduje o veľa veciach aj genetika, ale ver tomu, že ak budeš dodržiavať svoj tréningový program, tak niektoré partie ti môžu prekvapivo o dosť vyrásť. Ďalšou atraktívnou partiou môže byť napríklad aj hrudník. Proste keď tam máš tie kozy ako Pamela Anderson a keď máš väčšie kozy ako tvoja frajerka, tak asi vieš, o čom hovorím. Každý chce proste mať tie také milkers, keďže ja nie som veľmi obdarený genetikou na hrudník a ľudia, čo majú širšie ramena, tak majú tú tendenciu, že sa im ten sval jednoducho rozpína viac kvôli tým ramenám a tým pádom môže byť ten hrudník menší, ale určite to nebudem používať ako excuse, no proste moje cicky sú také S-kové, také na S-kovú podprsenku. Takže najviac odporúčam tlaky s jednoručkami a cable flies, je to v podstate všetko, čo potrebuješ, ale nezabúdaj cvičiť tie tlaky aj v iných sklonoch, takže incline, decline aj proste na rovnej lavičke. Ako ďalší taký facial feature by som spomenul, že sanka, alebo inak povedané, že jawline a
myslím si, že je to celkom atraktívne, keď má takú niekto zvýraznenú tú jawline. Hlavne neberte žiadne drogy, že by ste sa zakúsli a že potom, že na jawline nájdete hociaké produkty, vrátane žuvačiek, toho takého jawlineru, také dve v podstate gumy a ja to mám doma, ale momentálne to veľmi nepoužívam a myslím si, že dosť pomôže aj to, keď je človek lean, takže v podstate vysekaný, že má nízky body fat, lebo keď si človek zniží ten body fat a schudne, tak je hneď vidno aj na jeho tvári, že sa mení a myslím si, že aj to je dosť kľúčové a aj to, že v podstate ešte do toho môžeš trénovať ten jawliner a budeš mať proste sánku úplne, že jak žralok. Taktiež je to genetické a niekto bude mať proste taký jawliner, keby ho niekto s pravítkom narysoval a niekto proste bude mať na piču genetiku. Tehličky sú ďalšie na rade a v podstate sixpack. Je to taká partia, ktorú v podstate môže mať viditeľnú každý, aj keď je chudý, ale povedal by som, že je viac impressive mať tie abs a byť aj väčší a že nám sa to podľa mňa celkom páči a je to také, že skôr tí gym bros by som povedal, že chcú mať väčšie ruky a možno aj menej viditeľné tehličky, ako mať tie tehličky viditeľné a byť menšími. Na brucho je potrebný celkom nízky body fat, ak chceš, aby si ho mal viditeľné. A tým, že ho budeš cvičiť, tak ti to ešte viacej zvýrazní tie črty, také cviky, že ako v L-site, proste nejaké leg raises. Ešte tu máme samozrejme, že chrbát, proste keď máš široký chrbát a robíš veľa zhybov, mŕtvych ťahov, príťahov, hoci čoho, budeš mať veľký chrbát, môže sa to niektorým dievčatám páčiť, ale povedal by som, že skôr sa to páči chlapcom, ako napríklad s tými ramenami a tvorí ti to tiež taký ten pekný akože V-taper fyzík. Ako poslednú partiu si môžeme spomenúť, že zadok a ten by som povedal, že u žien môže byť často tak atraktívny, keďže osobne som dostal na to veľa komplimentov a veľa dievčat už ma plesklo po ríti, takže nenahlásil som ich za sexual assault, ale čo keď sa mi to páčilo. Z tých oblých poliek potom budeš mať také vyrezané, že štvorce, proste kto by to nechcel. Ten zadok je taký, no, že muži ho necvičia veľmi nejak, že osobitne, povedal by som, že sú fajn, že hip thrusty a proste cvičiť nohy a drepy, to príde automaticky, myslím, že to je tiež genetické a môžu sa ti potom smiať kamaráti, že máš sloniu riť, ale to nevadí, nič si z toho nerob. To by bolo asi na toto video všetko. Ak sa ti video páčilo, tak mi môžeš zanechať like, odber alebo koment, hociak ma podporiť a dúfam, že si užil. Ostaň silným.